Tak si pripravíme keramickú myštičku alebo najlepšie sklenenú. Ja som to robil v takej plitkej, aby ste videli, ako to tam prebieha. Kúsočky môžeme zbaviť troška farby. Oškrabeme tú farbu kvôli tomu, aby sa ten zinok dostal, aby sa kyselina k zinku dostala ľahšie. Ale vôbec to nie je potrebné, lebo tam, kde je prelomený, tak tam sa dostane tá kyselina veľmi ľahko. A aspoň tá reakcia nie je taká búrlivá. Takže máme pripravený zinok. Tam to vidíme. Máme pripravené kúsky zinku. Samozrejme kyselinu chlorovodíkovú, ktorú bežne si môžete kúpiť v obchode, tam, kde sa predávajú farby, alebo v drogerii. Nalejeme tam toľko, koľko si myslíme, že si pripravíme na prvýkrát. Ja som tam dal len troška, ako na ukážku. Samozrejme, robíme v gumených rukaviciach. A pinzetou, nie rukou, hodíme kúsok zinku do kyselinky a už hneď prebieha prudká reakcia, zinok sa rozpúšťa. Vždy to treba, no jasné, že tam aj ten dym vidíte, čo uniká. Je to vodík, ale sú to aj výpary kyseliny, takže čo najďalej od toho nedýchať. Ja som to dal na taký stolík, najlepšie to je robiť na zemi a podložiť nejakou fóliou. Vždycky to treba zakryť, lebo to prská vonka, aby sme si nenarobili viac škody ako užitku. Takže prvý kúsoček sa nám rozpúšťa, ten sa rozpustí veľmi rýchlo, lebo tá kyselina ešte je agresívna, ešte nie je vyčerpaná. Čím viackrát budeme pridávať ten zinok k tomu dovnútra, tak bude už tá reakcia stále pomalšia a pomalšia, až vlastne zanikne. A tým pádom, keď už ten posledný kúsok sa bude veľmi, veľmi ťažko rozpúšťať, alebo už sa nerozpustí, vtedy vieme, že tú vodičku máme pripravenú a ďalšia reakcia už nebude prebiehať. Hodili sme druhý kúsoček, stále to bubla, je to búrlivé rozpúšťanie. Dobre. Už predtým som spomínal, alebo písal, že treba to robiť vonka na balkone, alebo niekde vonka na vzduchu, nie, určite nie doma. Takže končí sa nám rozpúšťanie aj toho druhého kúsočku. Hneď som si to aj overil, už pri tom druhom sa to zohrieva. Prebieha tá chemická reakcia, takže tá celá tá myštička sa prehrieva. Takže kvôli tomu netreba tam vhodiť naraz veľa, lebo by mohla prasknúť vlastne ako keby vrela voda. A keď tú fľaštičku nemáme z várneho skla, mohla by prasknúť. No, takže niečím takým si to vždy zakrieme, aby sme aj nemuseli dýchať tie výpary a hlavne kvôli tomu prskaniu. Tam som to ukázal na papieriku, že všetko je tam mokré, oprskané. Nie je to žiadna ťažká vec. Pomaličky hádzujeme tie kúsočky a vyrobíme si veľmi kvalitnú pajkovaciu vodičku. Dobre. Takže medzi tým, čo nám reakcia prebieha, ja som to troška poutieral,
už aj ten druhý kúsok je skoro rozpustený. No, hodíme ďalší. A tak pokračujeme. Až kým sa všetok zinok nerozpustí. Zostane nám tam veľa nečistot, hlavne tá farba, čo je na tých kúskoch, takže to si potom predsedíme cez sitko, ale sitko z umelej hmoty, nie kovové sitko. A vždy sa tam manipulujeme s nejakou drevenou špilkou, nedávame do toho žiadne pinzety, žiadne kovové veci. Takisto môžeme použiť, keď nemáme tie tzv. Autíčka, čo som spomínal, nejaký prívesok starý, ktorý už nepotrebujeme, máme ho niekde vyhodený, odložený, tak treba ho poštíkať s kliešťami, pretože je poniklovaný, aby sa k nemu tá kyselina dostala, takže poštíkať s kombinačkami, alebo prepíliť, polámať. Všetky tie prívesky sú tiež takisto zo zinku. Takže to by tak asi bolo všetko pre dnešok. Na budúce budeme pokračovať ďalej.